Boží pokoj, bratia a sestry. Ešte ohľadne desiatkov by som chcel doplniť pár informácií. Ten veľký rozdiel medzi desiatkami v starej zmluve a dnešnými modernými desiatkami je rozdiel ten, že tie biblické desiatky nikdy neboli peniaze. V Biblii desiatky nikdy neboli peniaze. A biblické desiatky nikdy neboli dobrovoľné. Bolo to presne 10%, teda desatina z úrody pola a z dobytku. Presne to 10. vždy patrilo, bolo oddelené pre Pána. Dnes kazatelia, pastori vyťahujú verše zo starej zmluvy, ktoré platili pre Izraelcov pod Mojžišovým zákonom a tlačia tieto verše na novozmluvných kresťanov. Dokonca vyťahujú najznámejší verš ohľadne desiatkov, Malachiáš 3.8, že okrádate Boha a budete pod kliatbou, ak nedáte desiatok. Toto je veľmi nebezpečné. Toto je veľmi nebezpečná manipulácia a prekrucovanie Božieho slova, lebo áno, v starej zmluve skutočne, kto nedával desiatok, okrádal Boha. A to je ten rozdiel, že tie biblické desiatky neboli nikdy dobrovoľné. Neboli nikdy dobrovoľné. A preto, kto nedal desiatok, skutočne okrádal Boha. Ale nemáme nikde v Novej zmluve napísané, nikde, aby sme my odvádzali 10% z nášho príjmu pastorovi alebo kazateľovi. To není nikde v Biblii. A slovo desiatok není nikde v Novej zmluve. Nemôžeme prenášať význam slov a používať desiatok na niečo, čo není desiatok. V Novej zmluve tie zbierky a milodary a almužny, to nie je desiatok a nikdy to nebol ani nebude desiatok, lebo systém desiatkov skončil. Desiatky neboli peniaze a desiatky neboli nikdy dobrovoľné. Každý si toto môže overiť v Biblii. Toto nie je žiadne tajomstvo, každý si môže otvoriť Bibliu a pozrieť sa na to, čo bol desiatok, kedy sa dával, komu sa dával a že či dneska, či existujú vlastne desiatky.